Dobre, takže čaute ľudia, tu som ja mimo potržitko 292, ako niektorí aj poznáte. Dúfam, že teraz nehovorím pre vás až moc nahlas, ale nemal by som. Ale prvé video, čo som natáčal prednedávnom, takže možno pred 2 hodinami, tak to sa mi nepodarilo a nebolo ma počuť, takže som si musel vypnúť všetky zvuky vo Fortnite, aby ma bolo normálne počuť. A tak no, môžeme sa vrhnúť do hry. Takže ozvem sa vám, keď budem v hre. Dobre, takže ľudia, som v hre a to je, že Oasis Sturdy Storm, či neviem to prečítať. Steedy Storm. OK. Počkej, kde to je? Hintam. To označím aspoň. A počkajte ľudia. OK, ľudia, som späť, som si zabudol zapnúť Autorun, či Autovolk, alebo ako sa to volá. Ja sa budem za chvíľku musieť niekde schovať a urobiť si isté zvuky späť. A vám urobím, aby ste nepočuli tie zvuky z Fortniteu, hej? Tak. OK, sorry ľudia, že som zabudol, že som v takom jednom programe rovno mesiac strihol video a zabudol som na to, že ho mám stále stopnuté. Sa nebojím, lebo týpek má 5 hapok. Max. OK, tak 5 hapok nemá. Mal trošku viac. Trošku len. 5 hapok viac, no. 5, viac. Fights are happening right here. Holy shit. 6-7. Tak som sa zasmial práve ľudia, že? On je 2K. Aha. Prečo sú tu všade len reálni typci, bro? A tento Snoop Dogg je reálny typec. Sa Shockwave... Prebijem sa aj snipu a idem sa nahealovať trošku. Budem sa snažiť najviac, ale medkit si nechám, takže nechám. No že ten bot mal, že fialovú huntingu, bro. Friends on the 2K. Skade? Oha, ľudia, aha. Heda! What? Heda! To bolo extrémne, bro. Insane heda.
No scope. Tak quick scope to by bol. Sorry ľudia, že sa mi to niekedy tak sekne, ako keby. Ako keby sekne. Aha, to je ten Scooby-Doo. A nie ľudia, ja mám docela rád Snoop Dogga. Lenže Snoop Dogg. Scooby-Doo. Scooby-Doo naopak, Snoop Dogg. Ja mám ísť na ňo? Idem na ňo. Nebojím sa, prečo by som sa mal bať Scooby-Dooa. Nebojím sa Scooby-Dooa. No, akože teraz by som sa mal bať. Tak toto je insane, bro. OK, mám ešte 500 matra. 6, 7. To som nechcel. Tam vidím toho Battle Passového fish sticka. On je Zuki. On je Zuki. Dead. No scope. No way, tu je Totok. Totok ja vyhodzím. Takto a Totok si zoberiem. Ľudia, keď hráte od chapter 4 season 1 alebo ste hrali v chapter 4 season 3, tak toto všetci museli milovať. A keď nie, tak vám hovorím, že táto zbraň bola vtedy, že must have. Mizuki. Ham. To je 100 pro jeho. Aha, medkit. Oh. Medikity. Kitty. Miau. Ľudia, počkať. Nee. Ale dobre, mám ešte jeden reboot. Bla. OK.
Máme deti. Je to 1v2. No, 1v1v1. OK. Ľudia, to je 100%. Oh. Ne. Ne. Ľudia. Ne. Mňa to rovno aj odpojilo a skápal som. No ľudia. No dobre, takže ľudia, toto je koniec videa, takže čus.